Studio Cookies Survival. Dneska tu vlastne zatiaľ, teda aspoň, tu budem hrať len ja. A možno neskôr tak u mne pridá viacero ľudí. Vy už možno, že, nemožno, určite ste už videli upotávku na server. Na tento server, ale zatiaľ je tu prázdno, pretože ešte tú upotávku renderujem, preto môžete tu vidieť aj také menšie seky, teda. Dúfam, že moc poklesy FPS nebudú, ale... Aha, ja už viem, čo ešte musím robiť hlavne. Tak, aby sme mali slabý render distance. Pretože čím väčší render distance, tým väčší lagy. Ako vidíte, teraz mám napríklad obrovské lagy. A s tými lagami ja teda nič moc nespravím. Pretože to je procesorom, no. Ale nebojte sa, my sa odtiaľ to dostaneme potom. A uvidíte sa, že to bude o dosť lepšie. Teraz tu snažím nájsť kovačňu. Ja som vlastne len vytvoril svet a zrazu sa díval a stojím pri jedine, tak som len trošku posunul spawn point, aby som tu mohol proste ničiť a podobne. A inak, odtiaľto sa bude určite natáčať a vy budete určite pri tom. Neskôr tohto budeme robiť napríklad streamy a podobne. A že bude taká sranda, no. A to sa môžete tešiť. Napríklad máme v pláne stream za 5000 odberateľov. Ale to bude ešte za nejaký čas. Momentálne už koľko je to. Už kanál je dosť dlho. Za 3 mesiace sme si chytili nejakú 1000, tak ja tipujem, že také ďalšie 3 budeme mať 3000 a čo ja viem, za 4000 a... No tak za takého pol roka by sme mohli mať už tých 5000, teda aspoň dúfam. Teraz nemám na mysli Studio Cookies Gaming, no tam budem rád, keď tu bude maximálne tak 500 sub. Lebo myslím si, že keď dáte odber hlavne kvôli filmom, tak asi vás moc práve tieto let's play nebavia. Alebo ste proste takí, že vás baví úplne všetko, čo kto vyprodukuje. Aj takíto sú ľudia. Čo sa stane, to mám rád. OK. Tak, my ideme Jessica úplne do prdele teraz. A ja sa vám ozvem, keď tam do tej tzv. Prdele dojdem. OK, takže po krátkej, ale velice dlhej ceste som došiel niekde tu. Je to asi okolo, typujem, tak 1000x1000 odtiaľ. A tuto som vlastne zastavil a rozhodol sa, že odtiaľ tu už vlastne budem trošku točiť. Aby ste vlastne mali toho trošku viac. Aby som išiel tu trošku ešte o dosť ďalej. Sice ja viem, že by som si mal ten biom nájsť si ten biom už o dosť skôr, ako začnem točiť a až potom začnem točiť, ale keďže tam na začiatku bola tá dedinka, tak ja som musel hlavne vyrábovať, myšlo hlavne o to. Lag. OK, tak, hops. A myšlo sa na tým, že by sme mohli ísť, ale aj tuto dole. Nie, to by bolo celkom super. Set home, tak. Set home, a máme tu už nejakého hráča. Zdravím. Tak. Ale on sa k nám bohužiaľ nedostane. Ja mu asi napíšem, že točím video, alebo čau. Pozdrav do videa na Studio Cookies Gaming. Zvedavý, čo trestne. Teraz som si spomenul, že trošku si narobíme. Aloha ľudia. Tak ja som nás pozdravil, no. Dobrý človek je to. A inak vieš, čo je to Studio Cookies. Len tak zo srandy. Mňa len tak zaujíma, že či tí hráči vôbec vedia, kto to je Studio Cookies. Ak povieš, že nie, tak keksik má hambu. Kýsl. To je prezývka pre keksika, kýsl. Keby si niekde stretli kýsl.cz, tak je to keksík. Kýsl. Nie, je to kanál?
Myslím, že aj, ak ste aj vy takí fanúšikovia Studia Cookies, tak tu prídete. A budete tu hrať s nami. Inak malo by tu hrať, mám taký pocit, že celkom takmer celé Studio Cookies, no možno tak na výnimkou bude taký Keksík, on tu príde len raz za čas. A to z toho dôvodu, pretože Keksík je taký proste, že jeho minigames Minecraft nebaví, on hrá radšej normálne hry. Ale ja som sa s ním rozprával a my sa nejak tak trošku dohodli, že on príde aspoň raz za čas teda pozrieť, aby sa nepovedalo. Do prdele. Zdechni, špina. Možno, že vy máte ešte aj lagy, no, lebo ja to hrám na notebooku a tento notebook je zase 100-krát výkonný a výkonnosť notebooku sa rovná iba v kacoch. No. Dobre, čauves. Medveď. Tak je po ňom. Nepadol nám luk. Možno, že ak sa pýtate, že len začneš a už máš takéto dobré veci. No, keďže my sme tu vlastne Studio Cookies. Myslím, že niekto z vás si možno, že povie, že no a čo keď si Studio Cookies, no bože môj, to máš ako ešte permisie ako my, alebo niečo takéto. Proste vy sa na to dostanete rovnako, ale my máme v pláne neskôr vlastne takto medzi sebou superiť a podobne. A aby sme vlastne, proste tie prvé diely sú také nezaživné, keď proste len chodíte a proste kameny a máme niečo železo, jo, a proste neviem čo ešte všetko. To je také nezáživné, by som skôr povedal. Mne to príde také proste, že nič moc. A zase keď máte už aspoň nejaké takéto veci, začiatočnícke, tak proste ja už vlastne začnem ako teraz. Ja už som proste začal, už proste točím, už proste normálne ťažím a prvý diel bude vlastne iba ťažba napríklad. Druhý diel už bude stavba a ďalšie diely budú už zase úplne o inom, chápete? Proste to je totálny rozdiel. A mňa práve, že tieto rozdiely ma strašne v tomto bavia, no. OK. Ale to už bolo dosť rečí, čo sa tohoto týka a neviem, či tam dačo odpísal ešte ten čauvík. Písal nám ešte dačo? Neodpísal, už sa zľakol. Potom neskôr môžeme ísť ako takého menšieho špeha hodiť. Mňa to celkom moc aj baví, pretože tento špech, to je proste také, že táte vánič a proste a keďže Ježišo trhni. Prečo sa odpojil? Creeper sa nám odpojil z hry. Zanechal nám za sebou kráter. Takto to dopadne, keď sa niekto odpojí. Proste vždycky v let's play, prosím vás, keď niekto bude robiť livestream, hlavne nerobte to, že sa odpojíte, pretože to tu bude iba bum, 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 zaleguje sa servera. To tak vždycky funguje. Proste pri točení sa vám stane to najhoršie. Ja to tak strašne nemám rád, keď ja napríklad niečo hrám alebo natáčam a už som na konci, proste to celkom dobrý diel, proste všetko mi zatiaľ vychádza a na konci diela už pozdravím ma, že OK, takže a iba naraz. Ja som buď tu na Skype, zabol sa nerušiť, alebo úplne nejaká chujovina. Ale tentokrát mal na Skype nerušiť. Mám vypnuté zvonenie od telefónu, takže by ste nemali nič počuť. Nešlo sa mi prekvapiť, je moja mama a tá tu príde taká zjapajúci, že aj to bude video, no bude. Radšej budem ticho. OK. Tento kol tu zatiaľ nechám. Tento je viditeľný dosť. Už som minul 16 torčí. Oh my god. Iron! My sme napríklad teraz ešte len tam mlátili ten iron, ktorý bol ešte tam dole. A takýto diel je taký, myslím si, že je taký moc nezáživný. Musíte uznať aj sami. A neskôr pre vás budem robiť aj všelijaké streamy a podobne. Ako ste už mohli vidieť Age of Empires, tak si myslím, že zahrať by ste si so mnou mohli. A vždycky to je tak vlastne, že vytvorím dve rumky. Od týchto dvoch rumiek vám dám meno, heslo. A pripojíte sa tam a začneme hru Age of Empires. Budete tam síce 8, ale len 7 z vás sa budú môcť pripojiť. Mám taký pocit. Len 7, no. A to bude len tak niekedy ale v noci. Ja vás na to síce upozorním, ale... ty kokos. Ne, tahni. Najmä, aby som využil aj nejaké warpy, len bohužiaľ mám zakázané ukazovať warp listy, pretože majiteľia sme dvaja, no proste tak.
Ale my, takto, ja to poviem takto. Ja som to proste ako keby, že sfinancoval trošku, áno, ale nebyť Rave 3, tak momentálne tento server nemá proste na to, túto úplne nič. Tak preto je Drave 3 majiteľ, pretože on sa proste vo všetkom vyzná, v prefixoch a podobne. A ja som bol len ten proste, ktorý prispel. To je ako keby, že si kúpite VIP, ale v hodnote 10 eur a majiteľ nemá ani server. Ok, tu Hitman. Hitman 01. A pokiaľ bude chcieť, tak pôjdeme ho volať a uvidíte vlastne taktiež let's play budú s ním. Ideš volať Žiarka, pomôžeš mi. Ak by išiel do toho, tak by to bolo úplne super. A tom by to nebola taká nuda. Ok, ja sa vám ozvem podľa toho, čo mi povie. To má být ukázka serveru, nebo budeme hrát survival? Normálny survival. Takže a pak to dáme kam, nevíš? Na gaming. Studio Cookies Gaming. Hlavně slum tu hudbu, minule ti tam hodně řvala. Ja viem. OK, takže už tu mám aj Hitmana. A môžeme pokračovať, nie? Jo. Počkaj chvíľku, neviem či tu je PvPčko. Počkaj. Je. Kurde! Teraz to je na hovno. Potom sa s tým musím pohrať. No poď, ideme mi dať inde, toto som už takmer celé preskúmal. Jo. Teraz hlavne Jessica do prdele musíme ísť. Už máš dům? Nie, teraz prvý diel. Aha, tak nakutáme nějaký dřevo? No počkaj, no tu som videl zombíka, ja som sa ho práve... Aha, ty si ho chytil, dobre. Tak môžeš začať mlátiť nejaký strom. Škoda, že v tom není, v tom kitu i nějaká sekera. My sme ju tam na schválne dávali, vieš, lebo tu sú síce aj doly a v doloch je väčšinou také drevo a tak. Preto teraz si nepostavíme hneď dom, hlavne čo robíme budú truhlice a no, potom pôjdeme na drevo. A trikapitátor máte? Áno, práve preto. Tak super, ale musíme najít nějakou džungli, tam to funguje nejlíp. Ako čo potrebujeme? Ne, trikapitátor tam funguje nejlíp. Ale to iba na normálnych stromoch, v doloch napríklad asi nebude fungovať, keď tam je to drevo len tak naukladané. Víte jo, ale kdybys našel džungli, tak v tý to bude padat krásně, ne? Ja už som džunglu mal, ale poviem ti, že ja do tej džungle nepôjdem, lebo s mojimi lagmi tá džungla teda dvakrát sláva nebola. Inak počúvaj, ťukáš niekedy aj ty F5, že keď napríklad, čo ja viem, tuto vidíš sapling, prídeš po sapling a ťukneš F5 dozadu, či tam niečo nepadlo naviac? Robívaš to tak, či nie? Ne. No tak robím. Já jenom takhle přeskakuju. Na tom videu to vypadá dosť divne. Tak postavíme si, zatiaľ si môžeme postaviť základy tu, nie? A potom budeme hľadať keď tak niečo nové. Jo. Alebo skús nájsť nejaký iný biom, mne to je jedno, ak chceš. No, když si říkal, že tady ti to jede skoro nejlíp, ne? Ako? Jako, že ti to jede tady dost líp, než kdyby jsme to měli v džungli. Hej. No, daj tipy. Alebo to... Aha, ty si tu, dobre. Trošku to tu osvietím teda. Inak chcem ťa ešte upozorniť, Hitman, pokiaľ sa budeš hrať s príkazmi, tak dávaj si pozor na peta. Lebo ten je nejako bugnutý a to ideme práve riešiť. A ešte, hej? Jo. Už natáčíš, nebo? Áno, my už točíme. Inak by som sa nepohyboval. Inak by som sa tak ďaleko nepohyboval. Ale a co kdybychom zůstali tady, jakoby? Udělali si takový jeskyní dům. Mne to je jedno. Okej. Jedna dvojtruhol nám zatiaľ stačiť bude, nie? Jo, já si udělám ještě sekeru. Urob pec, najprv urob pec, ja mám iron už aj. Jo, no, tak jo. Alebo ak nemáš cobblestone, tak stačí povedať. Tady máš. Hoď mi jeden. Čo,
Nic dobrý. Tak a jdu ještě pro nějaký dřevo. OK. Ty A co je lepší? Čo? A co je lepší? No uděláme i hned nějaký ten super. No vlastně ta je 3 assist. No. Ten je lepší o dost. 3 assist je plugin, ale 3 capitator je zase mod. Takže to také trošku... No, normálně je to to isté, ale... No, 3 assist to dokonce i zasadí nový strom, ne? no, mám taký pocit, že áno. No. To je dobrý. Daj si tu inak set home ozaj. Ten tu máte taky? Však tu sú všetky príkazy, neboj sa. OK, ja idem teda na toto, do Warp doly. Nechoď. Pročo? To je pak o ničem. Všechno se natěžíš v dolech. Zkus to najít tady. No mne to je jedno. Mne šlo hlavne o to, aby som proste ukázal, že sa tu dá hrať na tom serveri, vieš ako. Že nemusíš hrať len proste survival, tak. Ale to je jedno, no. Vidím, že už máš sekírku. Vidím, že už máš sekírku. Už mám sekírku dávno. Počkej, jakým směrem je džungle? To neviem. Keď tak, ja ti dám súranice, ja mám taký pocit, že ja to mám ešte na videu. Teda pokiaľ som tam nemal obrovské lagy, že som ani radšej netočil. Ale je strašne veľa jablka. Mám ji. Máš džunglu? Mám džungli. Je tu hned za těmi bažinami. Idem teda aj ja tam, do tej džungle. Ty ne. Taky něco to Proč ne? dělat. Tak jo, já mám jeden strom velký, tak jdu na to. Sa bojím normálne už. Už to padá. Ne. Počkaj, Padá to. ja tam za chvíľku k tebe prídem. A inak ale počúvaj, tú džungľu, kebyže sa zbavíme tam všetkého toho dreva a podobne, tak tej džungli je úplne krásna tráva. Mne sa tá tráva strašne páči. Tá zelená, to je proste úplne epic. Epic fail, protože já jsem to tady... Už tu není jeden velký jungle strom. To bola taká malá, alebo si zo mňa robíš prdel? Asi jenom taková malá. A ty kde si bol pre boha? Já jsem zkusil jeden velký strom. Ale že kde si sa ťa pýtam a ty povieš, ja som skosil veľký strom. Já jsem tamhle, vidím tě. Ale ja ťa nevidím, lebo ja mám render distance 2, aby mi to až tak strašne nelagovalo. Čekej na místě, já k tobě připlavu. Aha, ty ideš tam taďa, okej, už viem. Tam byla džungle. Kde je džungľa? No spíš tam byl obří strom jungle. Kde? No, Aha, ja už vidím, tam to pokračuje, nie? No tu je džungľa. Pokračuje, mám taký pocit. asi ne. Ber hlavne aj tie saplingy, tie sa nám budú hodiť a dosť. Já už jich mám přes 64. Dreva máš koľko? 2 stavky. Ale iba džungľového, nie toho normálneho. Normálního mám 49. Tak je to možné, že ty to máš o to viac jak ja. A na rozdiel od teba je to... Já nemám sekeru a nemám ani ten home, já se tam musím doplazit. Ja tam home mám. A tak sa zatiaľ doplaz. A som bez randa, ja som zvedal, či trafíš. Stačí jít cestou zkázy. Cestou zkázy, ty si bola. Jasně, a dáš tam hudbu? Nebo? Uvidím ešte. Přes Camtasia je to jednoduchý. Len pozri sa, keď tam dám tú hudbu, tak záleží od toho, ako ma bude počuť, hej? Pretože väčšinou, ak vieš sám, tak Fraps väčšinou dáva trošku nižšie to audio. A ja nebudem jak taký sprosť nahrávať cez Audacity a potom do toho pchať tu MP3 a neviem čo ešte všetko. Čo som sprostý. Je tu zamčená čestka. Že, jaj, ty nemáš vlastne permisie.
Nastavil jsem si ho. TP Hitman. Ale máš ještě to? Kolik máš jablek? Trémové. 28. 47. Apia. Maso si zoberiem. Znači, ja to Golden Apple som tam dal ja, čo? Daj si tam veci, ktoré nepotrebuješ. Já si vezmu, udělám si 2 sekerky. Nejak už sme mať povolenie úplne všade. A keby nás náhodou chcel prepadnúť kysl so zvyškom, tak aj oni majú povolenie, aby nepovedali. Tak jo, jdem. Já jdu ještě na nějaký to dřevo. OK, tak ty chodíš na nejaké drevo. Dana, chod zobrať nejakého Dana. Dano drevo a maďarská osada. Možná... My nasadáme do tankov a zrovnáme Budapešť. Vieš, to povedal, nie? Tohto človeka by si poznať mohol. Aj keď si Čech. Vieš, toto povedal? Určite keď ti poviem to meno, tak ho poznať budeš. Nie, Slovák to bol. Brežněv? Slota. Nepoznáš Slotu? Slotu nepoznám, no. Tu robíš srandu. Já se taky dějepis Nasa- nikdy neučil moc. Ale nie, to nie je diepis, to je normálna slovenská politika. My nasadáme do tankov, ak nejaké nájdeme a zrovnáme Budapešť. Dravetro! Kdo to je? Majiteľ. A jeho prizveme do hovoru? Tak ho A přizvej, bude to jestli... triple? Ideš. Idem radšej to spraviť ja. A co? Upútavku na server. Takže ľudia, už aspoň viete, že od koho bude presne upútavka. Od Dravetriho. Přímo radši. No, ešte vás poprosím o chvíľku. Jenomže já bych udělal si jinou poutávku než ty. Aký? No, jako, že bych tam dal třeba video a nedával bych tam jenom obrázky. Však on to tak urobil. VIP nemá. Ale tak kdo získal nakonec to povolení toho kameramana? Narty nebo ty? Ako povolenie kameramana máš na mysli? Jako myslím, kdo vyhrál soutěž o to být kameramanem. Narty je ako keby hlavný kameraman a ja som druhý kameraman. Ale ide o to, že Narty bohužiaľ teraz nechce sa mu proste ani, že vraj nikom na to nemá nastavený teraz. Alebo že má notebook, ale neviem, čo si také trestnú. Takže Jako myslel jsem, kdo měl lepší v branách temnoty 2 trailer. Údajne on mal lepší Narty a to preto, lebo nám zase tí vysrali. Mne Reako hovoril, že on so mňu teda natočí, nie, že on mi pomôže keď tak a zrazu iba. Vraj mu. Rosťo, potrebujem ťa. Sorry, musím. Sorry, ne, vole. Bo ja už som mal na ňo také enrage. A teraz kód zaženieš za 20 minút. To je nemožné, ešte plus k tomu render, hej. To je nemožné, tak som rýchlo... A máš taky payday, vole? Máš payday? Ale na kompe, momentálne mám noťaz. Pak hodíme nějak ten payday. Hej. Ja som inak už točil Payday Colon, ja som mal naplno nastavený mikrák a toto. A to bolo počuť vlastne ozvenu Keksíka, Real Steela a podobne. Jasný. Tak to budem do prdele, skeletoni blbý. Aby... A sakra, Enderman, nečo mu do očí. Toto nezabera.
Počkaj, vraj funguje to, že keď ho udieráš do nôh, tak sa nemôže odportovať. No a čo sa nestalo, udieram ho do nôh aj v jednom let's play, chalan. Udieram mu do nôh a portuje sa do prdele Enderman. Tak ja nechápem, ako to je teda nastavené. Jo, Udieram mu do ruky, neodportuje sa normálne. Udieram mu druhýkrát do ruky, už je v prdeli. no spíš je to asi náhoda. No asi aj podľa mňa je to totálna náhoda. Hele, Tak ale keď máš pol srdiečka, tak to totálna náhoda. hej, nie je. chceš dáme taky na vyfocení malýho zombíka? Môžeš. Víš, jak jsou ty malí zombíci malí? Jaže mrňavý. Ne. Na hitmana, dej mu. Já jsem to dostal od Ne, už to jde po mně. A je po něm. Zabij skeletona. Au. To byl schytal to? A bolo to dobré. To mi páčilo. Ale jak ťa ale ten malý napadnú, ja to potom priblížim ešte, vieš? Koni! Ale Ja vidím koni! Koni! Pozri sa, ja tu mám koni! Kde ideš? Kde ideš? já jdu pryč. Ja tu mám koni! Já hledám ještě džungli, ne? Tak Tak hľadaj. jako... Z toho bude dřeva jak blázen v té džungle. Koni! Mám taký pocit, že tu je aj shop, takže my potom môžeme využiť niekedy aj shop, vieš? Nejaký taký premiérový diel. Zrejte, že sa s tým tak srali, že kebyže ho nevyužiješ, tak ma nasereš. No to já vždycky v tom, na jednom serveru jsem dělal shop jak blbej. Na každý item prostě jiná cena, ty vole. Ale a jak funguje ty čarodějnice? Jaké čarodějnice? No jaké čarodějnice? Villager s tím s kloboukem. What? Jaj? Akože, ako funguje? No jestli mě na kolik bloků mě zaměří. To neviem, 5 mám taký pocit. Do 5 blokov by ťa mal trafiť. OK, ja mám konia. Já ale bych ten se koň mohl mi podívat do základní příručky Minecraftu. No sa pozri. A ja neviem presne koľko Jasný, útočí. že mě odstřelí ze zadu skeleton nebo zomboň. Ako dlho už máme hovor približne? 19 minut. 19? No, skoro 20 minut. Takže máme hovor 20 minút, let's play 8 plus toto, no tak ešte chvíľku a budeme mať taký polhodinový prvý dielik. Půl hodiny? Ty vole. O, dva pánové zelený, pán zelený, pan zelený. Ružovko! Hitmane, ty ružovko. Ne, to je pan zelený, vole, tady má. Ružovko. Ty vole, to je džůzna. Do ty bych nerad spadl. Ale vy zombíci, vy byste do ní mohli spadnout. Nemohli, my sme medvede. Dělej. No Ne, pojď, ne, Sergej. nejdu. No. Pojď, Sergej, pojď. Ne. 100 kůrev, pan. Ticho, nekopíruj. Nekopírujem nikoho. A Exploited Lord of Mod je čo, keď ho si ho teraz kopíroval? Trošičku, ale co? Ja Tak omlouvám se Exploideovi za jeho... Exploiteovi. No prostě se omlouvám, no, že jsem kopíroval, no. To už je iné. A jinak moje známá Senka, někdo tlustej honem pode mě. Čo? Ale z toho, ze studia Cookies, ne ty vole. Z vánočního speciálu. Jaj! A jinak toto video už nemůžete vidět. Ale ľudia zo studia Cookies ešte môžu. Ještě můžou, ale vy diváci už nemůžete tudíž. Nemôže. Takedy, ak budete dobrí, tak pre vás urobím nejaký taký špeciál na tomto kanáli a tam vám umožním, aby ste si to mohli pozrieť. Jo. Ale nie tak, že vám dám link, hej, lebo to by sa potom rozšírilo.
Jo, a nechceš rovnou z toho studia gaming ještě převést na studio Cookies vedlejší filmy? Aké vedlejšie filmy? Jakože by byl studio Cookies, návrhy a nápady, třeba by se to jmenovalo. A myslíš, že aby oni schválili, že či to chcú alebo nie? No fanouškové by to šlo. Jestli by tam bylo dost lajku na tom, tak by se to přesunulo na hlavní channel. No veď dobré, ale tým pádom by tam šli len trailery. A to Keksík nedovolí, pretože Keksík je... Proste Keksík to robí tak, že proste na Studio Cookies nahrá čas nejaký trailer a to je proste to jediné, čo tam to Studio Cookies drží poriadne. Ne, jeden díl, že se na to bude nahrávat. No, natočí tam jeden diel a potom sa natočí aj na druhú na tento. A čo keď si ho už videl? Mi povedať, že si ho znova pozrieš? Ty by si dvakrát jeden pozrel. díl, ne, prostě Nie, se tam počkej, udělá jeden díl a Herobrine ten, mal když prokletý bude na tom. mít nějakých 150 lajků, tak se to přesune na hlavní channel a na hlavním channelu se to bude pokračovat. To neviem. Ale my sme odbočili totálne od témy, pretože my sme sa chceli venovať práve tomuto a už sa nevenujeme. A čemu jsme se chtěli věnovat? Kto? Našemu gamingu. No a ľudia, ja sa teda s vami lúčim, alebo nie, necháme to tak však, čo? Hele, První a díl bude co kdyby, hodně. hele, a co kdybychom třeba pak přeskočili třeba na 7 Days to Die? To by bylo možná zajímavější než nějaký gaming Minecraftu. Bylo by to zajímavější. Hej len, ja teda točím Minecraft hlavne z toho dôvodu, lebo mne ostatné hry sekajú. A Max Payne 2 a Age of Empires 2 sú ešte ďalšie hry, ktoré mi moc nesekajú. A Steamku som si radšej vymazal, lebo to boli totálne lagy. Ak máš, tak si nainštaluj Age of Empires 2, alebo si to zatiaľ daj sťahovať. A potom môžeme zahrať a natočiť z toho. Já mám jenom 3. Aj trojku? Ja mám tiež trojku. Já mám 3 jenom. Zahráme? Originální. Zahráme trojku? Nevím. Musel bych ji najít, já ji mám někde na CDčku. Tak ju zatiaľ nájdi teda. No a my sa teda s vami lúčime a po prípade sa stretneme, ak Ujo Hitman nájde Age of Empires 3 u Age of Empires 3. Zatím, čaute. Čau. Ňau. Hau.